Ahojte, vitajte pri relácii Fresh. Každý z nás zažil pocit lúčenia, či už to bol odchod zo školy, škôlky alebo z práce. Vo vzduchu sme cítili smútok, ale aj nadšenie z nových príležitostí. V dnešnej časti Fresh si predstavíme piesne, ktoré sú krásnou bodkou za starou kapitolou. V druhej časti si predstavíme DJ-a Jantoša. Prvá pieseň na našom playliste je od Niny Simone, Feeling Good. Skladbu Feeling Good napísali britskí skladatelia Anthony Newley a Leslie Bricus pre ich muzikál The Roar of the Grisbane. Nina naspievala pieseň v roku 1965. Vydala ju v čase, kedy bola masa protestov za občianske práva. Skladba vyjadruje horiacu túžbu po slobode a vôľu obrátiť list a pozrieť sa na krajšie a lepšie obdobie. V roku 2005 spevák Michael Bublé prespieval túto pieseň. It's a new day, it's a new life. Ďalšia pieseň od Dina Lewisa, How Do I Say Goodbye. Po tom, čo spevákov otec dostal rakovinu, spevák sa obával najhoršieho. Svojho otca pokladal za najlepšieho priateľa a osobu, ku ktorej najviac vzliadal. Lekári dali jeho otcovi 25% šancu na prežitie. Lewis sa zavrel do seba a napísal skladbu How Do I Say Goodbye. Spevák sa o pár dní postavil pred mikrofón a refrén zaspieval dvakrát. Potom si zložil slúchadlá a vypočul si to. Sám spevák povedal, že to boli také silné emócie, že iba pozeral do prázdna a plakal. Na našom rozlúčkovom playliste nesmie chýbať skladba od Bruna Marsa Today My Life Begins. Pieseň je o tom, že aj keď sa v živote dejú rôzne veci, tak treba prekonať prekážky, aby sme boli opäť spokojní a šťastní. Aj keby to malo znamenať urobiť krok, ktorého sa desíme. Skladbu spevák inšpiroval študentom, ktorí sa napriek chybám z nich poučili a pokračovali na svojej ceste za úspechom. Trochu slnečnej energie nám priniesie skladba Here Comes the Sun od The Beatles. George Harrison napísal skladbu v záhrade za pomoci akustickej gitary. Zhotovil ju potom, ako mala skupina rôzne problémy. Harrison to pripisuje najmä neustálej zime, ktorá v tomto období bola v Anglicku. Bolo vo vzduchu cítiť napätie, ktoré vystriedala radosť, keď opäť zbadali slnečné lúče. Skladba symbolizuje to, že po búrke vyjde slnko. Zaujímavé je, že Beatles v čase, keď vydali túto pieseň, prestali koncertovať. To znamená, že ju nikdy nezahrali naživo. Na záver nesmie chýbať rozlúčková pieseň záverečná od Iné kafé. Nejeden z nás má v obľúbe túto slovenskú kapelu. Mnohí sme na nej vyrastali a skladba záverečná je jej neoddeliteľnou súčasťou. Pieseň nesmie chýbať na rôznych ukončeniach, ako napríklad so základnou školou alebo na stužkovej slávnosti, kde slzy tečú prúdom, pretože si každý uvedomuje, že končí jedna kapitola a začína druhá. Ako je už zvykom, aj dnešný Fresh venujeme menej známemu interpretovi. Tentokrát si predstavíme DJ-a Jantoša. DJ Jantoš, vlastným menom Martin Janták, začal s hudbou už od malička. Na začiatku sa s hudbou trápil, ale v roku 2020 vydal svoj prvý electro house track s názvom Poli. O pár mesiacov neskôr vydal track Burning Inside, ktorý dostal dobrú spätnú väzbu aj od iných producentov a DJ-ov. V roku 2021 objavil žáner Future Rave. Žáner Future Rave má niečo z punku a elektroniky, ktorá sa mieša s ostrými bass-gitarami. DJ začal vydávať hudbu v tomto žánri. Vydal releasy ako Feelings Together alebo Darkness s Kenom Bauerom. DJ patrí do dvojice Bromo a Jantoš, ktoré nedávno vydalo svoj prvý track Way Out. Na platforme YouTube získali už niekoľko tisíc zhliadnutí. DJa môžeme vidieť na sociálnych médiách Instagram alebo TikTok. Napíšte nám na naše sociálne siete, ktorá pieseň sa vám najviac páčila. A nezabudnite, že aj keď niečo staré končí, niečo nové začína. Ahojte.